Čaute, volám sa Marian Hydra, 47 rokov. Pochádzam zo Žiaru nad Hronom, ale momentálne bývam už 7 rokov v Banskej Bystrici. Beh je mojou vášňou a behám už asi 9 rokov a za tie roky sa mi podarilo dosiahnuť zo pár slušných výsledkov, nejaké víťazstvá, hlavne v Banskej a Slovenskej bereckej lige. A takisto máme odbehnutých už 6 polmaratónov a minulý rok sa mi podarilo konečne odbehnúť aj maratón v Košiciach. No a o čom je toto video? Toto video je vlastne o tom, že sa mi podarilo kvalifikovať na blížiacu sa olympiádu v Paríži, čiže o 3 týždne už odchádzam. A po vlastne splnení prísnych podmienok, kritérií a zároveň aj vylosovaní som mal to šťastie, že som vybraný. A vlastne v tejto mojej kategórii, ktoré bežní 10 km, som vlastne jediný zo Slovenska, čo ma veľmi teší a som veľmi hrdý na to, že budem môcť reprezentovať našu krajinu na takomto prestížnom športovom podujatí. No a spomínaný grant som využil na vlastne pokrytie všetkých nákladov, ktoré sú spojené s pobytom v Paríži, čiže odletenie, ubytovanie, nejaký transport a nejaké vecí športových a tak. Takže držte mi všetci palce. Ja vám ďakujem všetkým za podporu a budem sa snažiť dosiahnuť výsledok v tejto olympiáde, aby som dobré